3 k 1, že drevo bude posledný, tutovka. 4 k 1, že sa utopí. 1 k 2, že Ctibor ostane navždy pannou. Aby vás mater zabila. 8 k 1, že nás mater zabije. Toto ťa tak odjebe, že 10 minút nebudeš dýchať. Príznaky a klasická tráva. Ale je tu jeden problém. Čo za problém? No, tú trávu som skryl už dávno v kuchyni pri koreninách a neviem, či som zobral správne. Čo trepeš, ty feťák? Čo si mi to dal? No vieš, ja som stále narkoman začiatočník. Tak to dúfam, že si sa nepomýlil. Budeš ma mať na svedomí. Čo tu tak nervózne poskakuješ inak? Treba mi srať. V dnešnej disciplíne sú súťažiaci sprava doľava Zuzana Demer, nasleduje Gábor Székesfehérvár Balaton Szabadi Sóstól, za ním Gábor Fekete a posledný je Dandy Drevo. Každý súťažiaci musí vyslobodiť človeka s nízkou hodnotou, ktorého nájde v strede tohto ipeľského rybníka. Veľa šťastia! Ty drevák! Plany, panenské plany, to ma poje. Odkiaľ sú tvoji rodičia? Z Kamerunu sú obaja. Kurva! Dal som oregano. Ktorým smerom je hladina? Dole. Karasy vyjebané. Kam som sa to dostal do nejakej žumpy, kde ipeľskí cigáni mačiatka topia. A milenci sú zistého, keď ďaleký. Kúkaj na kurvu, aký má náhubok z bubliny. More se stane čas, on vynáša To čo? Ariela morská panna pojebaná. Podľa najnovších informácií sa v francúzskej Štetke nepodarilo v disciplíne uspieť. Mŕtve telo Šlapkinej sestry bude zakopané zajtra o 13:00 pri školskej žumpe. Všetci ste srdečne vítaní. Čo to zas ten Špírka vymyslel? Jedného chlapíka zo Spišskej Novej Vsi si dobre pamätám, ktorý raz na nás kričal, ktorý prišiel za nami a hovorí: vy ste slúbili, že to bude komorné. A ono je to len také malé. Hen, tam sú nejaké nafúkovacie anče kiaľavé. Vstavaj! Vstavaj! Sa chcel obesiť a zle si dal slučku, kretén.